Dámy a páni, páni a dámy, my vás vítáme u nášho historicky prvého spoločného vlogu. Tento krásny moment si zaslúži prípitok. Taktiež budeme pripíjať na Matúšove narodeniny, na Matúšove meniny, na Matúšovho Matúša a taktiež na tvojich 198 tisíc odoberateľov. Taktiež na tvojich 36 tisíc odoberateľov. A taktiež na to, že natáčame video. Taktiež na to, že máme kameru. Ó, a taktiež na tieto krásne skleničky. Taktiež na to, že v nich máme jablkový džús. Ó, tak na zdravie. Na zdravie. V tomto videu budeme hlavne hovoriť o For Fans. Ach nie, nevypínaj to, nie je to žiadne retardované názorové video, kde sa budeme pohorčovať, aké je For Fans hrozné. To bolo dobré. Teraz sa vypíšme. V tomto videu vám povieme niekoľko dôležitých informácií, ako prvá je to, že sme čo? Ambasádori! Áno, sme ambasádori For Fans, to znamená, že máme za úlohu nejakú časť For Fans. Konkrétne čo? Hovno, ja som myslel, že sme títo reádori. Nie. Ambasádor je človek, ktorý proste zastáva nejakú funkciu na For Fans a my konkrétne s Matúšom máme na úlohu za poradcov. Budeme robiť poradcov v talentovej súťaži. Tak co myslíš, Jarošku? Postoupí nebo ne? No ja neviem, spýtajme sa divákov. Jo, diváci. No tak co říkaj diváci? Standing ovation. To jsem vůbec nečekala. Ani já. Tato talentová soutěž už sice prebieha, začala někde v minulosti. V době drakov a dračích jezdcov. Začala 6.9. V době, kdy mám narozeniny. Áno, začala 6.9. a končí 26.9. čiže tento piatok o 24.00. Takže objav v sebe svůj skrytý talent a zachyť ho na video, ktoré potom pošleš na registračný formulár, ktorý máš na stránke For Fans a 48 z vás vyberieme a vyhrajú zadarmo, úplne zadarmo lístky na For Fans! Kde bude prebiehať finále tejto talentovej súťaže? A my s Matúšom tam budeme poradci ako úplný králi. Áno. A áno, For Fans je tá akcia, ktorú teraz všetci hejtujú, ale my ju máme radi. My ju milujeme. Určite sa pýtate, v akých kategóriách môžete v tejto súťaži súťažiť? Podľa mňa sa to nikto nepýta. Fajn, tak vám to nepoviem. Nepočkaj, tak ja sa ťa to spýtam. Tak sa ma to spýtaj, že? Tak v akých kategóriách sa v tejto súťaži bude súťažiť? Prvá kategória je spev. Tramonta de stelle, alba vincero, vincero. Asbestové stropy, toxikované ovzdušie, ako tu má človek spievať? Pán Patrovič, pán Patrovič, dnes sme sa na vás výnimočne pripravili. Sice sme nestihli vyvetrať, ale máme tu niečo lepšie. Boj proti toxínom dnes výnimočne vyhráte. Máme tu pre vás pripravenú takúto masku. Takže toxíny nemajú vôbec žiadnu šancu. Pán Patrovič, teraz ukážte vaše kvality. Skúsme to. Poďte na to. Máte šancu. Alba Vincero, Vincero. Veľmi dobre. Aj organizačne. Druhá kategória je tanec. Ďalšia kategória sa nazýva Paroduj svojho obľúbeného youtubera. Ale aký je tvoj najobľúbenejší youtuber? No ty. A tvoje? No ty. Aha, čauky mňavky. Moje meno je Exploited a ja vás vítam u nového predstavenia módov. Tak čo pán Sergej, aký mód ste si dneska pre nás pripravili? Čaute. To je ten náš Matúš. Takže čaute, šulinci, ja som Matúš a v tomto videu vám nepoviem vôbec nič. A posledná kategória sa nazýva nezaradená. Takže môžete ukázať prakticky čokoľvek. Maršál Malinovský. A
Ahoj, ja som kúzelník a dnes si vykúzlím z klobúku netopiera, pretože králiky mi už došli. Čári mári, krásne zviera, nech mám v klobúku netopiera! To boli všetky kategórie, ale pokiaľ vás zaujíma, či dostane absolútny víťaz, tak sa teraz prosím podržte. Alebo si radšej sadnite, aby ste z toho neomdleli. Pretože absolútny víťaz vyhrá zubné kefky, ktoré používa Premi a Proxy. Sú to kefky od spoločnosti Philips. Umývanie zubov bude odteraz zábava. Tak to je myslím všetko, Matúš. Myslím si, že áno. Kámo, ja sa na tú Forfans brutálne teším. A hlavne na tú smusovú afterparty. Inak mám tu pre vás informáciu. Je to informácia hlavne pre tých fanúšikov z dávnejších dvoch. Myslíš doby drakov a dražších jesov, ktoré chrlili dračí oheň? Dajme tomu, mám tu pre vás informáciu hlavne pre tých fanúšikov, ktorí nás pozerajú už veľmi dlho. Na Forfans spoločne so mnou, spoločne s Matúšom príde aj fajtík, takže pokiaľ ho chcete vidieť, pretože skoro na žiadne akcie s nami nechodí, tak môžete byť rani, pretože tam bude! Tak to už je ale úplne všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám toto video nepáčilo, nezabudnite si nasrať. A pokiaľ by ste chceli, môžete dať odber na jeho kanál. A pokiaľ by ste chceli, môžete odberať na jeho kanál. To je už úplne všetko. Ľudí sa s vami exploitať. A Matúš, majte sa fantasticky. Kurva, daj tam ten oheň. Je speciálny efekt. Wow.